A aký mám ja osobne názor na učenie sa v noci? Je na tebe, že aby si si ty vybral, že či ti stojí za to učiť sa v noci, napriek tomu, že na ďalší deň budeš unavenejší. Pretože tú únavu môžeš dohnať buď poobedným spánkom, alebo tú únavu môžeš dohnať tým, že na ďalší deň si dáš dlhší spánok, alebo tú únavu môžeš minimalizovať tým, že deň predtým si dáš dlhší spánok. To je už takéto manažovanie učenia, kedy si vopred naplánuješ, že dobre, túto noc sa budem učiť, tak deň predtým si dáš dlhší spánok, po obede si zdriemneš a bez problémov sa v noci učíš, ráno sa zobudíš, nie je celkom svieži vyspatý, ale relatívne dobrom a schopnom stave.